Poďte, poďte, už vás čakám. Toto je novostavba, krásny útulný jednoizbák v plnej výbave. Tam sa nachádza kuchyňa, ktorá je hneď spojená so spálňou. Cena tohto útulného jednoizbačiku je 1500 eur mesačne, plus 800 eur sa platia energie, takže úplne bombastická suma na dnešné pomery. Plus za internet sa platí 200 eur mesačne, takže presne ako pre človeka, ktorý zarobí 900 eur v hrubom. No ako môžete vidieť, extrémny luxus. Čo viac vám môže chýbať? Poď ďalej. A vidíte túto plnú výbavu. Hen tam je tá kúpeľňa, obývačka. No a ešte vám poviem k tomuto bytu, že dopredu sa platí 10 depozitov a 4 nájmy, pretože tento luxus si to určite zaslúži. Takéto byty sa míňajú ako teplé rožky za komunistov, takže budeme radi, ak nám hneď čo najskôr kývnete na túto ponuku luxusného bytu jednoizbového v novostavbe. Ja vám ďakujem a vidíme sa pri ďalšej obhliadke. Ak ťa toto video pobavilo, nezabudni sledovať môj profil.